No, takže Česko 2, je tu strašný hluk, tu je Václavák, tam je muzeum, hej, a tu je Oliver, nazdar. No, a ideme na Václavák, tu je nejaká socha a ideme cez prechod. Muzeum, metro a Emotion of Damage socha. Tam się możecie iść. Aké sú tvoje reakcie? Výborné. Výborné, hej? Hej. Zatiaľ sa ti to páči? Áno. Podľa mňa tiež je to nádherné. A tam je park, tam sme išli cez park. České vlajky, nevidno. Čau, čau, čau.